Slušnú hernú fazónu majú Kamzici i hostia spod Urpína. Napokon prezradza to aj tabuľka. Po tomto súboji 5. Popradu s 2. Banskou Bystricou by sa aj v nej mohlo niečo zmeniť. Domáci sa snažili, Paločko si v úvode vybehol do útočnej tretiny. Bol z toho iba faul a naša presilovka. Kamzici sa chceli presadiť, trocha však viazla prihrávka, ale o čo sa snažil Lapšanský, bolo veľmi sympatické. Ceníme si aj Sikorovú strelu zo 17. minúty, bola podobná tej Lapšanského. Neprešla ani Salsová strela takmer od modrej. A to bolo v prakticky prvej tretine všetko. V závere mal ešte Sidor trochu viac práce, ale celkovo bola úvodná tretina bezgolovej šance na jednej či na druhej strane. Čakalo sa na ňu naďalej, príležitosť nám ponúkli hostia, presilovku 5-3. Ostalo iba pri snahe, pretože ostreľovanie Kalembovej bránky neprinieslo očakávaný úžitok. Za to súper bol veľmi efektívny. Bambuch ani kto vie ako nemieril, ale trafil krásne a z poriadnej diaľky. Bola to skôr strieľaná prihrávka. Gól pootvoril hokeju dvere a Kamzici sa začali viac snažiť, ale bol to Macik, kto mohol posunúť skóre. Iste mu to bolo ľúto, že Sidora neprekonal, ale o chvíľu aj tak bolo 2-0 pre bielo-čiernych. Totiž po pár sekundách využil presilovku Handlovský. Domáci sa dokázali dosť rýchlo vrátiť do hry. Arne Kroták backendom vsietil a dokázal, že z hokeja ešte nič nezabudol. V druhom dejstve už videli diváci 3 góly a celkovo lepší hokej. Poprad mal ešte 20 minút čistej hry, aby so stretnutím niečo urobil. Lapšanský vyslal zblízka tvrdú strelu, ale nepresnú. 43. minúta bola už o niečo inom. Domáci tlačili na pílu čoraz viac a úspech prišiel. Všetci zabudli na Mlynaroviča. Prihrával mu Pavkovček a Kalemba bol bezmocný. V týchto chvíľach už šli domáci naplno, mali viac z hry a bolo to vidieť. Sikorova bomba šla nad. Sikora môže lutovať to, čo mu nevyšlo, dokonca pri vlastnom oslabení. Rútil sa totiž na Kalembu v čistej golovej pozícii, ale nezvládol to. Nedáš, dostaneš, stále platí. Zmysel tejto okrídlenej vety potvrdil o chvíľu Handlovský. 7 minút pred koncom zápasu to bolo 3-2 pre bielo-čiernych. V závere sme hrali presilovku, ale napriek enormnému úsiliu sme puk za Kalembov chrbát už nedostali. Hoci aj Sikora veľmi chcel. Poprad, Banská Bystrica 2-3. Ja myslím, že sme videli veľmi zaujímavý zápas až do konca. Dá sa povedať, tej prvej polovici zápasu sme boli lepší, aktívnejší. Potom sa Poprad prebral, dokázal vyrovnať. My sme na konci strelili, dá sa povedať, víťazný gól. Chalani podali veľmi, veľmi dobrý, zodpovedný výkon. Na to, aký máme naústený program, sme to zvládli, sme to udržali. A ešte raz opakujem, veľmi solidný zápas na slovenskú extraligu. Veľa vylúčených bolo a myslím si, že rozhodli preslové hry. Mali sme 5-3, mali sme veľa preslových hry, 5-4, nedali sme gól a inkasovali sme dvakrát. Je to škoda, lebo taký výsledok sme si nezaslúžili za druhú polovičku zápasu a boli sme lepší, zatlačili sme supera, mali sme šance, možno, že chýbalo kúsok šťastia, možno, že toho dôrazu.